Je tu ďalší diel série PIŠ, série Príroda, inteligencia, šach. Nadalej sa venujeme vektorom, tentoraz sa však na ne pozrieme z iného uhla pohľadu a vedomosti si overíme v programovacej hre na stránke Code Combat. Začneme ako minulé lekcii, takže majme nejaký biely vektor. A tento vektor chceme sčítať s modrým vektorom. V minulej lekcii sme si povedali, že výsledkom bude červený vektor, ktorý je vlastne uhlopriečkou toho vzniknutého rovnobežníka. Ono si kladiete otázku, že prečo je to práve uhlopriečka. Vysvetlenie je jednoduché, stačí, keď si napríklad tento modrý vektor posunieme do koncového bodu predchádzajúceho vektora. No a tak bude úplne jasné, že to vlastne ten výsledný vektor vznikne, ako keby sme prešli šikmo cez trávu. Ideme po bielej ceste, odbočíme na modrú a dostaneme sa tam, kde sme sa mohli dostať šikmo cez trávnik. Takže bielý vektor plus modrý vektor a tento červený. A môžeme si ukázať, že to je komutatívne. Môžeme ísť najskôr po modrom vektore a potom sa vydáme po bielom a dostaneme sa na to isté miesto. Čítanie vektorov je komutatívne, na rozdiel od odčítania, kde záleží na poradí. Tak dajme tomu, že máme tento biely vektor a chceme od neho odčítať modrý vektor. Odčítať znamená pripočítať opačný vektor. Opačný vektor si budem označovať žltou farbou. Tak k tomuto modrému opačný vektor bude tento žltý. Mal by mať presne rovnakú veľkosť, len opačný smer, o 180 stupňov otočený. No a tým premeníme odčítanie na ščítanie. A ščítať už vieme. Vieme, že výsledkom je uhlopriečka, a vieme aj prečo. Takže výsledkom ščítania bieleho a žltého vektora bude tento vektor. Keby sme si ten vektor presunuli späť ku pôvodným vektorom, tak by sme vlastne získali druhú uhlopriečku medzi tými vektormi. Takto máme ten rovnobežník. Prvá uhlopriečka by bolo súčet a druhá uhlopriečka rozdiel. Všimnite si, ako tá šipka smeruje. Odčitovali sme od bieleho modrý a vždy k tomu menšencovi, pretože keď odčitujeme, hovoríme o menšenec a menšiteľ, alebo vždy k tomu prvému vektoru tá šipka smeruje. A ukážeme si to opačné odčítanie na inom obrázku, aby sa nám to nemotalo. Tak opäť si zvolím biely vektor, skúsim ho dať rovnakého smeru a musím si tam pripraviť miesto. Takže mal by to byť rovnaký vektor, teraz rovnaký modrý vektor. Sú to voľné vektory a rovnaké vektory. Rovnaká veľkosť, rovnaký smer. A tento raz ideme odčítavať od modrého biely. Opačný vektor si označujeme žltou farbou, tak opačný vektor k tomuto bielemu bude tento. Sčítame tie dva vektory. Výsledkom je tento vektor. A keď to presunieme späť ku pôvodným vektorom, pretože my odčítujeme tento raz od modrého biely, odčítujeme od modrého biely, to znamená, že tá šipka bude smerovať takto, ako aj tu. Takže vždy tá šipka smeruje ku prvému vektoru pri odčítaní. No a toto odčítanie vektorov je dôležité. Predstavte si, že by ste mali
nejakú hru, kde by na vás útočila nebezpečná mačka. Mačku si môžeme dať sem. To je náš súper. Ešte potrebujeme seba. Budeme policajt. A toho policajta... Toho policajta premiesníme sem. Niekde mi zmizol náš nebezpečný súper, tak sa musíme k nemu vrátiť. Môžeme ho zmeniť, keď už máme tú možnosť. Našim súperom bude krava. Tú kravu si trochu zmenšíme, tu by bol príliš nebezpečný súper. Takže táto krava smeruje k nášmu hrdinovi. No ako zistíme, po akom vektore k nám ide? Jednoducho odčítame vektor nášho hrdinu od vektora nepriateľa. Poradie je dôležité. Keby sme to urobili opačne, tak by sme zistili tento vektor. Ten vektor, ktorý dostaneme, môžeme využiť tak, že ustúpime v smere toho vektora. V tomto prípade by sme ustúpili týmto smerom a keby sme sa pomýlili pri tom poradí odčitovaní, tak by sme naopak sa posunuli ešte smerom k nášmu nepriateľovi, čo by nebolo dobré. Ešte si ukážeme jednu vec. Môžeme si zvoliť biely vektor. Ukážeme si normalizáciu. Ak máme vektor nejakého smeru, tak normalizácia znamená vytvorenie vektora toho istého smeru, ale jednotkovej veľkosti. Dajme tomu, že toto je veľkosť 1. To je normalizácia. A keď máme vytvorený jednotkový vektor, tak ľahko už potom vytvoríme, dajme tomu, vektor veľkosti 10. Jednoducho ten jednotkový vektor, ktorý dostaneme, normalizovaný vektor, vynásobíme 10. Potom dostaneme vektor veľkosti 10. Tým by sme teóriu skončili a ukážeme si využitie tých vektorov v praxi. Mám tu hru Code Combat. Vyberiem si level šikovné uhyby. Máme sa prekľúčkovať pomedzi jakou pomocou vektorov. Of course. Máme tu prsten kvetov. Ten si nechám, aby sme videli, po akej ceste sa bude nažadená pri tých uhyboch, pri tom kľúčkovaní pohybovať. Máme sa dostať na červené X. To je náš cieľ tu. A jakovia sa budú k nám približovať, budú na nás útočiť, my sa im budeme vyhýbať, nebudeme s nimi bojovať. Otvorím si pomoc, ale najskôr zväčším ten text na celú obrazovku a otvorím si pomoc. Môžeme si ju prečítať. Vektor môže reprezentovať smer a vzdialenosť medzi dvoma bodmi. Niekedy potrebuješ zmeniť len vzdialenosť a zachovať smer. Vzorový kód vytvára vektor cieľ od tvojho hrdinu do cieľa, čo je červené X. Tá normalizácia prebieha pomocou tejto metódy a násobenie pomocou tejto metódy. Tak zistíme si vektor od nášho hrdinu do cieľa. Znormalizujeme ho na jednotku a potom vynásobíme 10 a dostaneme vektor, ktorým sa chceme pohybovať. Chceme sa posúvať po takých krokoch. Tento kód má podstatnú chybu, dostaneš sa ním blízko k Jakovi.
No a teraz nasleduje využitie toho odčítania. Tak vektor od jaka, ku nám je tento červený vektor. My chceme ísť takto. Aby sme sa tomu jakovi vyhli, tak tieto dva vektory sčítame. Presunieme ten červený vektor na koniec čortého vektora a toto bude ten výsledný vektor, ktorým sa nakoniec pohneme. Takže pozrieme si ten kód úplne od začiatku. Tu máme vektor, kam sa chceme dostať. Súradnice x a y. To zisťovanie toho vektora, jeho smeru, sa bude vykonávať opakovane. Preto tu máme cyklus Waldru. Takže najskôr zistíme vektor od hrninu do cieľového bodu. Takže chceme končiť v cieľovom bode a tam, kde chceme končiť, to dáme ako prvé. Tak preto máme na úvod ten cieľový vektor. Odčítame od pozície hrdinu. Normalizujeme ten cieľový vektor na veľkosť 1 m. Stále to ukladáme do toho istého vektora. Potom vynásobíme ten jednotkový 1-metrový vektor desiatimi, čím dostaneme vektor smerujúci ku cieľu veľkosti 10 m. Na riadku 18 si zistujeme vzdialenosť najbližšiemu nepriateľovi, to je ten jak. Nie, presnejšie, na riadku 18 hľadáme najbližšieho nepriateľa a to vzdialenosť zistujeme až na riadku 19. A bude nás zaujímať iba jak, ktorý bude bližšie ku nám ako 10 m. Tak najskôr máme určiť vektor, ktorý smeruje od jaka ku hrdinovi. Tak označíme si ho ako vektor jak hrdina. Takže to sa rovná vektor a už vieme, že vektory medzi dvoma objektmi zistíme pomocou odčítania. Takže metóda odčítaj a ideme odčítať od jaka ku hrdinovi. Takže smeruje to ku hrdinovi, tak na úvod musí byť pozícia toho hrdinu, ktorú zistíme takto, HeroPos, a ide to od jaka, takže jakPos. Máme určený vektor. Teraz ten vektor znormalizujeme, aby sme získali vektor veľkosti 1 m. A výsledok opäť uložíme do vektora jh. Takže vektor znormalizuj. A budeme normalizovať ten pôvodný vektor jh. Vektor, ktorý smeruje od jaka hrdinovi. Teraz získame 10-metrový vektor. Jh rovná sa vektor násob a budeme násobiť ten vektor jh desiatkou. Tak už máme ten 10-metrový vektor smerujúci od jaka k našemu hrdinovi a môžeme použiť sčítanie vektorov, aby sme ho pridali ku cieľovému vektoru. Takže dáme ten cieľový vektor. To bude vlastne to, ako sa uhneme pred tým, akože pôjdeme opačným smerom, zložíme náš smer opačným smerom od jaka a dostaneme nejaký šikmý smer od jaka. Takže ideme to sčítať. Vektor, metóda sčítaj. A ideme sčítať náš vektor, uhybný vektor, za cieľovým vektorom. Stále máme voľný vektor, takže musíme ten vektor niekde umiestniť. To už máme pripravené. K pozícii hrdinu pridáme ten cieľový vektor.
a nakoniec sa hrdina presunie na to miesto, ktorému určuje vektor. Ideme vyskúšať, či tam nemáme nejakú chybu, tak dáme odoslať. A vidíme pomocou tých kvetov, ako sa vyhýbame tým jazom. Úlohu sme splnili, je čas vypariť sa. Myslím, že to bol názorný príklad využitia vektorov.